Čekaj, ešte nechám spať. No, už sú raňajky. Nechce sa mi na ňo čakať. Idem ho asi zbudiť. Jack, vstávaj, už je ráno. Prečo ma budíš? Pretože už sú raňajky. Tak sa poď naraňajkovať. Tak, ja už som sa naraňajkoval. Idem pozrieť telku. Celý Jack. Nie je niečo iné? Tak nepozeraj telku, keď nechceš. Niekoľko hodín neskôr. Áno, daj gól. Áno, jo, gól. My ich porazíme. Mohol by si pritom robiť menšie zvuky? Ja už idem robiť obed. A nalojil si po sebe tanier. Na obed budú sardinky, nech ho naštvem. Jack, už je obed, poď sa naobedovať. Áno, dobre, aj za 5 hodín. Čože? Nahrávaj si ten futbal, alebo čo to pozeráš a poď sa naobedovať. Dobre, áno, idem sa naobedovať. Čože? Sardinky? Fuj. No, tak to môžeme ešte pozerať telku. Nie. Kam to ideš? Zostaneš tu. No, dobre. No, a vidíš, už sme to zjedli. Teraz môžeš ísť pozerať telku. OK, ako hovoríš? A čo pôjdem robiť ja? No, asi sa osprchujem. Včera som sa nesprchovala. Dobre, už mám napustenú vaňu. Dobre, už som osprchovaná. Koľko je hodín? 3 hodiny? No, ešte v pohode. Pôjdem si čítať knižku, čo som si objednala. Čo? Už je 7 hodín? Musím ísť robiť večeru. Už som nejaká unavená. A ja, asi už pôjdeme spať. Už je 8:30. Prosím ťa, zahasni a zastri okno. Dobre. Anna, čo je? Počula si to? A čo? Nie, spí. Tak, dobre. Asi sa mi to len zdálo. Teraz som to počula aj ja. Poďme sa pozrieť do kuchyne. Len popadalo jedlo. Veď to bolo v šuflíku. Teraz sa bojím. A ja. No, nechajme to tak a poďme spať. Dobre.